Slovenská sporiteľňa pred takmer dvomi rokmi úspešne predstavila kampaň na nové digitálne investičné sporenie, na ktoré stačí už 20 eur mesačne a je bez poplatkov. Počas veľkej kampane podporenej silnou TV a online zložkou sa preto do našich fondov rozhodlo investovať cez apku George viac ako tisíc nových investičných klientov každý mesiac. Keď kampaň skončila, hľadali sme silný motivačný trigger, ktorý by nám umožnil fungovanie na long-termovej performance úrovni s nízkymi mediálnymi a produkčnými nákladmi, ktorý zároveň vzbudí záujem o nové sporenie a následne motivuje k investovaniu do podielových fondov aj ľudí, ktorých veľká kampaň doteraz nepresvedčila. Rozhodli sme sa preto využiť vlastné dáta o tom, ako našich už vyše 250 tisíc doterajších klientov svoje nasporené prostriedky investuje. Tí, ktorí nad investičným sporením váhali, tak poprvýkrát mohli vidieť, do akého fondu a akú sumu investujú každý mesiac ľudia v podobnej lokalite a veku ako oni sami. Motivujúci efekt porovnávania sa s druhými sme navyše skombinovali s efektom stratenej príležitosti. Potenciálni klienti sa totiž dozvedeli aj to, ako prichádzajú o investičnú príležitosť, čiže koľko už mohli mať zarobené za posledných 5 rokov oni sami. To všetko im totiž ukázal náš dátový nástroj. Stačí, keď návštevníci zadajú svoj vek a bydlisko a dozvedia sa, ako investujú im podobní ľudia v porovnateľnom veku, z rovnakého regiónu, do akého fondu a akú sumu. Zo stránky sa mohli návštevníci cez Deep Link dostať priamo do banking aplikácie George a sporenie si v nej za pár minút zriadiť. V prípade, že ešte nie sú rozhodnutí, pokračujú v konverznom faneli na detailné informácie o fondoch až k zanechaniu lídu alebo dohodnutiu si stretnutia v pobočke. Trafik na web stránku Toolu sme získavali dátovo cielenými banermi s dynamickou kreatívou zobrazujúcou konkrétne výsledky investičného sporenia v danom regióne, s call to action výzvou na porovnanie sa v našom túle aj ľudia ako vy investujú. Od začiatku mája do konca septembra stránka získala viac ako 70 tisíc návštev. Takmer 65% z nich si prešlo celým výpočtom, aby sa dozvedeli, ako investujú ľudia ako oni. Sporenie si z nich priamo v Giorgio vyotvorilo takmer 500 klientov a ďalších viac ako 2300 unikátnych návštevníkov sa zaujímalo o detaily fondu. Následne viac ako 230 z nich smerovalo do apky George a otvorili si preferované investičné sporenie. Ľudia ako vy investujú, tak atribučne prispel k dodatočnému získaniu viac ako 700 nových investičných sporení. Mikrokampaň v hodnote 20 000 eur tak dosiahla v porovnaní s tradičným streamom, ktorý mal vyšší mediálny budget, výrazne vyšší počet klikov a až o 50 nižšiu cenu za klik. Ľudia sa jednoducho radi porovnávajú s ostatnými.